Ahojte, tu je Ivan a dnes som sa zase vybral na taký menší výlet po Berlíne. Ako inak som použil verejnú dopravu, ktorá je v Berlíne super prepojená. Nikdy nie ste krok od nejakej zastávky, buď MHDčko alebo S-Bahn, U-Bahn. Toto som ale meškal zastávku, tak som potom dlhšie kráčal k U-Bahn. Počas cesty v podzemke som mal možnosť vidieť veľa zastávok. Niektoré krajšie, niektoré škarečie. Ale tuto nakoniec moja finálna citadel bola veľmi pekná, tehlová ozdoba. A tuto vidíte aj menší teaser, že kde som sa vlastne vybral ako prvú zastávku. Navštívil som teda najprv pevnosť Spandau. Je to veľmi zaujímavá pevnosť na kraji Berlína. Dnes sa tam nachádza napríklad kaviareň, nočný klub, ale aj teda múzea, ktoré majú rôzne výstavy, je tam aj galéria, myslím, že som tam videl aj nejaké kancelárie, dielne výtvarníkov a podobne. A som si to teda povedal, že si to celé prejdem. Začal som tuto u steny pevnosti, kde môžeme vidieť základy pevnosti. Potom som sa išiel pozrieť do múzea o Spandau, kde boli informácie o tom, ako Spandau mal rozvinutý priemysel, či už automobilový, zbrojársky, ale aj filmový. Tuto je taká malá obuvnícka dielňa, viete ako sa hovorí, že obuvníkové deti chodia bose. No a nad múzeum bola výstava venovaná väzeniu, ktoré sa nachádzalo v Spandau. Toto väzenie slúžilo na väznenie väzňov z norimberského procesu, ktorí boli odsúdení na trest odňatia slobody. Posledný z nich bol Rudolf Hess, ktorý aj spáchal samovraždu vo väzení. Nakoniec sa riešilo, čo s väzením, keď už teda posledný väzeň už nebol. Boli tam plány, že postavia nákupné centrum alebo múzeum, nakoniec ale rozhodli ho zbúrať kvôli tomu, že malo tú temnú históriu. Potom som pokračoval do skladu soch, kde boli odložené sochy z Berlína. Už to boli sochy z 17. 18. storočia za dôb fašizmu alebo bývalého NDR komunistického. Bolo to veľmi zaujímavé. Rôzne sochy rôznych osobností, aj venované komunizmu, hlavne teda pánovi Leninovi. V pevnosti bolo teda aj pekný výhľad, bolo možné si to celé prejsť peši. Každý roh, z každého rohu ste videli niečo iné. Tuto na tejto strane bolo vidieť pekne rieku, potom z druhej strany ste mohli vidieť napríklad Spandau. Sa snažil urobiť nejaký ako cinematický záber, ale chytil sa mi tam pavúk, takže teda teraz trocha kameru poumývať treba. Tuto je napríklad aj väža, ktoré kedysi uchovávali truhly so zlatom. Teraz tu vidíte aj pekný výhľad na Spandau. A tuto som mal aj možnosť vlastne vyliezť na túto väžu, skadiaľ ste videli aj pekne celú pevnosť, ale aj okolie. Celá pevnosť je vlastne okolo nej voda. Je toto aj celkom zaujímavé, bohatá história, ja teda historik nie som, ale
Pokiaľ budete mať niekedy cestu sem, tak odporúčam sa pozrieť. Ja som platil vstupné 2,50, mal som teda zľavnené, ale normálne stojí myslím že 4,50 a tak to si myslím, že nie je veľká čiastka. No a tuto je potom ďalšia výstava, alebo teda múzeum venované nejakým delám, ktoré sa tam v Špandau vyrábali, rôzne typy. Tuto máme 10,5 cm haubice. Potom som ďalej pokračoval na ďalšie zaujímavé miesto. Išiel som okolo radnice, práve prechádzala renováciou. No a ďalšou zastávkou bol olympijský štadión. Tento olympijský štadión postavili fašisti pred druhou svetovou vojnou a konalo sa to aj olympijské hry. Hneď vedľa štadiónu sa nachádzalo aj múzeum západného Berlínu, vlastne spojenci, Američania, Briti a Francúzi, ktorí sa nachádzali v západnom Berlíne, tak o histórii, vlastne o ich výzbroji. A potom som ďalej pokračoval po meste. Tuto je pekná zastávka, podzemky. Keď som išiel okolo, tak sa zbiehali fanúšikovia. V štadióne sa stále hrajú športové zápasy alebo aj koncerty. A celkovo by som povedal, že to bol pekný deň, slnečný a pokiaľ budete mať niekedy čas alebo budete v Berlíne, tak odporúčam tieto miesta navštíviť. To bolo odo mňa všetko a ďakujem, že ste si pozreli toto video. Ahojte.